Čiže vás na to čo stalo? Tvrdá krivú brezov, hlavno zhodení. Jeho meno je Matej Březina. Výška 180 cm, tmavohnené vlasy. Mudruchova 13 ulica. Jedného máme, ďalší. Patrik Polakovič. Nosí často okuliare, krátky zostrih, predtým memo. Čo to je? Ježiš, počkaj. Jeb. Ježiš, kačka. Koľko to ešte mňa zastreľa? K tomuto. Ale nie, tak toto ma zabilo. Čo? Hen mŕtve žady. Hľadne vy ste blaho. Ale mali troch, tak 3 lopatky treba. Hej, to som nechla.